V blízkosti Bratislavy vo Svetom Jure bola ešte pred 4 rokmi zrúcanina hradu Biely kameň vo veľmi zlom stave, takmer úplne zarastená stromami. O záchranu Bieleho kameňa sa pokúšajú dobrovoľníci a skúsení remeselníci, no chýbajú im peniaze. Na hrade Biely kameň v Svetom Jure dve skupiny murárov pracujú od jary. Všetko robia podľa pokynov metodikov a pamiatkárov. Stavajú zvyčajne k už existujúcej časti múru, aby sa nezrútil. Tak niektoré objekty sa musí mohutne dostaviť v rámci pojištení statiky toho objektu. V jeden deň časť múru vymurujú a na ďalší zakonzervujú jeho povrch. Kamienkama, ktorým sa říká odborne šibry, sa vyklinkují proti vyklouznutí a je to svým spôsobom taký povrchová úprava, ktorá odpovídá tomu pôvodnímu uložení kamene. Na výstavbu používajú pôvodný materiál kameň, ktorý je zo zrútených častí. Pre remeselníkov ho pripravili dobrovoľníci. Murujeme tu vlastne také torzo po vykurovacom telese. Snažíme sa ho v takom torze to teleso napodobniť. A vlastne tu, kde stojíme, sa to bude prepájať. Všetok materiál musia vytiahnuť takto ručne hore na hrad. Cez moje ruky prešlo tak 57 tón kameňa a ďalších asi 15 tón materiálu. S obnovou hradu začali pred 4 rokmi. Museli vypíliť stromy, ktoré rástli na múroch a v ich tesnej blízkosti. Torza múrov vyčistili od zeminy. Občianske združenie som založila. Mi viac menej trhalo srdce, že tento hrad, hoci je národnou kultúrnou pamiatkou s prioritou ochrany a obnovy, tak sa o neho nikto nestaral, ani štát, ani samospráva. Zarastla lesom, múry sa rúcajú z týždňa na týždeň, z mesiaca na mesiac. Keďže obnova hradu je veľmi finančne náročná, predsedníčka združenia sa pravidelne zapája do všetkých možných víziev, aby práce mohli napredovať. My tu ročne odpracujeme od 3 do 5 tisíc brigádnických hodín zadarmo. Tohto roku zo štátu na obnovu tejto národnej kultúrnej pamiatky nedostali ani cent. Stále nevieme, či s tými peniazmi môžeme rátať alebo nemôžeme. Je to paralizujúca situácia. Z hradu Biely kameň v Svetom Jure Ruslana Kurilcová, televízia JOJ.